Čaute všetci, pozdravujem z bikeparku Gruniky v Sihelnom, kde bude 3. a 4. októbra preteky v zjazde a súťaž o Best Whip. Bude sa súťažiť o prize money v celkovej hodnote 1375 eur. Všetko je zadarmo, žiadne štartovné, žiadna registrácia. Ťahá sa od piatku o 2. Poďme si pozrieť trať. Schodíky, prvé, druhé. Tobogán. Náš wallride. Obzervačka, máme všetci na trati. Triafačka, prvá koreňová pasáž. Von na zjazdovku, hobľovačka, malý transferík a zase do lesa. Klopka, skok do klopky, ďalšie korienky, hobľovačka. Posledná pasáž pred finálovým skokom. Finálový skok, ktorý si necháte pre seba. A rovinka dojazd do cieľu. Trať má okolo 1 kilometra. Tešíme sa na vás.